Dobrý deň, vážení kolegovia. Vítam vás na tretej prednáške z predmetu mobilné technológie a aplikácie a v rámci tohto nášho semestra. A na dnešnej prednáške budeme pokračovať v tých technológiách, ktoré sa nás dosť značne dotýkajú pri vývoji mobilných aplikácií v dnešnej dobe. Na predchádzajúcich prednáškach sme sa bavili o natívnych webových aplikáciách, potom o hybridných webových aplikáciách, kde už sme načrtli tú tému, že mobilné aplikácie v dnešnej dobe veľmi často vyvíjame tak, že v princípe na tom našom mobilnom zariadení beží iba web view, a v ktorom beží nejaké HTML s nejakými CSS-kami, s nejakými JavaScriptami. To znamená, že beží ako keby mobilná webová stránka, ktorá je zobrazovaná v okne cez celú veľkosť obrazovky alebo cez celú plochu obrazovky toho mobilného zariadenia. Používateľ má pocit, že pracuje s mobilnou aplikáciou, ale v skutočnosti pracuje s nejakou, nazvime to, dobre zoptimalizovanou responsívnou web stránkou. Ono to sa dá posunúť ešte o level ďalej, kedy tomu hovoríme, že progresívna webová aplikácia, kedy úplne stierame takú nejakú hranicu medzi mobilnou aplikáciou a mobilnou webovou stránkou. O tom sa budeme baviť na ďalšej prednáške. Predtým si však povieme pár vecí, ktoré sa týkajú nejakých protokolov alebo takých základných pilierov, technologických základných pilierov, ktoré využívame dnes v tom svete mobilných aplikácií. Bude to HTTP protokol, budú to REST služby a budú to WebSockety, o ktorých si dnes niečo povieme. Takže začneme HTTP protokolom. HTTP protokol predpokladám, že netreba nikomu z vás predstavovať ako nejakú novinku alebo ako niečo, o čom ste nikdy nepočuli. Predpokladám, že všetci ste sa s tým do nejakej miery stretli. HTTP protokol je pomerne starý protokol, je štandardizovaný v roku 1997, kedy ho teda nejaké RFCčko prvýkrát štandardizovalo a medzi tým bolo niekoľkokrát ešte preštandardizované alebo aktualizované. Vy, čo ste mali predmet siete PKS, tak viete, že sme tam používali nejaký OSI model sieťový, že kde bolo nejakých 7 vrstiev, ktoré hovorili o tom, že ktorá služba v prostredí tých počítačových sietí je na ktorej je za čo zodpovedná a čo sa cez ňu prenáša, tak ak sa bavíme o HTTPčku, tak sa bavíme o L7 protokole. To znamená, že bavíme sa o protokole na aplikačnej vrstve a to znamená, že pod ním sú prítomné všetky tie ostatné vrstvy, o ktorých ste sa učili. Primárne teda transportná a sieťová vrstva, ktoré sú tam relatívne dôležité. Prečo sú dôležité, to sa ešte dozviete ďalej v priebehu tejto prednášky, keď si budeme hovoriť o jednotlivých verziách HTTPčka. Každopádne to pôvodné HTTPčko vzniklo tak, že bežalo nad TCP protokolom a stále to HTTPčko, ktoré využívame dodnes, štandardne beží nad TCP protokolom. To znamená, že je to nejakým spôsobom spojovo orientovaný protokol. Predtým, než sa začne komunikovať, sa nadviaže spojenie. Až keď sa nadviaže spojenie, tak potom si začíname vymieňať tie samotné HTTP správy, ktoré nám tam tečú alebo ktoré chceme, aby nám tam tiekli. Štandardne HTTPčko využívalo port TCP 80. To znamená, že väčšinu webových služieb, ktoré bežia na HTTPčku, nájdete na porte 80, pri HTTPSku je ten port iný. K tomu sa tiež dostaneme. Čiže toto je taký nejaký základ. Základná koncepcia toho HTTP protokolu je tá, že je dopytovo orientovaný. To znamená, že my musíme poslať nejakú HTTP požiadavku a na tú HTTP požiadavku my dostaneme nejakú odpoveď. Ďalej o HTTPčku platí to, že je to plaintextový protokol. To znamená, že všetky údaje, ktoré sa cez HTTPčko prenášajú v podobe čistého, neformátovaného textu. A tento protokol je implicitne nešifrovaný. On dokonca ani sám o sebe šifrovať nevie. A ak chceme šifrovať tú HTTP komunikáciu, tak to musíme robiť prostredníctvom nejakých iných protokolov alebo nejakých iných aplikačných vrstiev. Toto si viete ľahko odskúšať, ak si nájdete nejakú stránku, ktorá beží na HTTPčku, že nepoužíva šifrované spojenie, nepoužíva HTTPS, tak vy si viete prostredníctvom Wiresharku odchytiť celú tú HTTP komunikáciu a prečítať si normálne v tých jednotlivých paketoch vyslovene HTML zdrojové kódy tej webovej stránky, ktorú si načítavate, pretože to všetko tečie po tej sieti v čisto textovej podobe. Čo sa týka nejakých verzií HTTP protokolu, ako prichádzali, tak
Prvá verzia, akože HTTP 1.0, nejaká pôvodná verzia, s ňou sa dnes reálne nestretnete. Veľmi málo kde by ste dnes ešte našli bežať HTTP verzie 1.0. A sú stále služby, ktoré toto HTTP 1.0 používajú, ale v praxi, kým nebudete sa venovať nejakým konkrétnym problémom v nejakých konkrétnych problémových oblastiach, kde možno z historických dôvodov niečo takéto beží, tak sa s tým nestretnete. Ja som sa jedinýkrát s HTTP jednotkou stretol v priebehu minulého roka v rámci nejakých API služieb, ktoré prevádzkovala Slovenská geodetická sieť na nejaké spresňovanie navigačných údajov. To nie je podstatné, len podstatné je v princípe to, že v tom čistom IT svete, kde akože neprevádzkujeme nejaké niekoľko rokov staré technológie a niekoľko rokov staré protokoly alebo až takto, že historické technológie, sa s tou 1.0 nestretnete. S 1.1 sa stretnete a je to viac menej štandard všetkých webov, ktoré dodnes nepoužívajú HTTPS. To znamená, že ak ste na nejakej webovej stránke, ktorá ide po čistom HTTPčku, tak pravdepodobne bude využívať verziu HTTP 1.1. Toto si tiež viete pozrieť vo Wiresharku. Ja vám potom ukážem, že ako si to viete zistiť. Ak používate stránku, ktorá používa HTTPS v dnešnej dobe, tak pravdepodobne bežíte na verzii HTTP 2, ktorá bola štandardizovaná alebo sa začala masívne používať v roku 2015. No a potom prichádza, vy tu vidíte v slajdoch 2018 pri tom HTTP 3 Quick. Je rozpracovaná verzia, ako keby verzie protokolu HTTP 3, ktorá vznikla z nejakého projektu Quick. Dnes v princípe môžeme povedať, že Quick a HTTP 3 bude to isté, k tomu sa tiež ešte dostaneme. A ja tu mám uvedený rok 2018, pretože v čase, keď som písal túto prednášku, niekedy možno v roku 2017 alebo začiatkom roka 2018, tak sa hovorilo, že už má HTTP 3 prísť. V roku 2019, keď som bol v Bruseli na konferencii, kde prednášal jeden zo spoluautorov HTTP 3, tak v januári 2019 povedal, že nestihli to vydať v roku 2018, lebo tam mali nejaké problémy, ale že vyjde to v lete 2019. No a keď ten istý človek prednášal na tej istej konferencii o rok v roku 2020, tak nám tam hovoril, že tiež ešte niečo nestihli, vyjde to v roku 2020. Máme rok 2021, to HTTP, tá HTTP 3 stále oficiálne v nejakej finálnej verzii nevyšla, čiže je v takom nejakom režime, že na spadnutie, ale ešte si asi pár mesiacov na ňu počkáme. Takže toľko k nejakej histórii HTTPčka a k tomu, ako sú označované jednotlivé verzie HTTP protokolu. Čo sa týka samotnej tej architektúry, ktorú, ako som povedal, je orientovaná dopytovo, to znamená, že máme nejaký request, ktorým si niečo vyžiadame a následne máme nejaký response, tak poďme sa pozrieť na to, že ako to vyzerá. Čo musíme mať v tom requeste? Štandardný HTTP request, na to, aby to bol plnohodnotný HTTP request, by mal mať zadefinovanú svoju nejakú metódu, to môže byť niečo, že get, post, put, delete a tak ďalej, s tým k tomu sa dostaneme, že čo to znamená. Mal by mať zadefinované, že kam ten request posielame, to znamená nejaké plne kvalifikované doménové meno alebo IPčku, to znamená IP adresu alebo nejakú doménu, ideálne nejaký port a ideálne nejakú trasu. Samozrejme, my nepotrebujeme žiadnu cestu, ešte na ktorú sa pripájame, lebo môžeme sa pýtať na koreňový priečinok na tom webovom serveri, takže to pole path nie je povinné a takisto to pole port nie je povinné. Ak ho neuvedieme, tak väčšina webových klientov alebo HTTP klientov to pochopí tak, že sa pripájame buď na port 80 alebo na port 443 v prípade, že ideme cez HTTPS. To znamená, ak ten port nenašpecifikujeme inak, budú sa používať tieto defaultné čísla portov, kde sa štandardne tieto HTTP služby používajú. Vám samozrejme nič nebráni na vašom serveri prevádzkovať to HTTPčko alebo HTTPSko na inom porte, ale potom už musí samozrejme aj ten klient, ktorý sa k vám dopytuje, uviesť v tej HTTP požiadavke to číslo portu, na ktoré sa klient dopytuje. Ďalšia vec, ktorú musíte mať v HTTP požiadavke, je hlavička. Mali by ste mať nejaké hlavičky, pričom tie polia v hlavičkách sú buď nejaké autorizačné polia alebo nejaký application type, aby bolo jasné, že v akom formáte možno očakávate tie dáta, aký ste ochotní akceptovať timeout, kým nedostanete žiadnu odpoveď a tak ďalej. To znamená, že tých
položiek, ktoré v tej HTTP hlavičke môže byť, je pomerne dosť. No a potom potrebujete ešte, respektíve, vo väčšine HTTP požiadaviek máte aj nejaké body, to znamená nejaké telo HTTP správy, ale sú konkrétne metódy a sú konkrétne HTTP požiadavky, pri ktorých toto telo v požiadavke mať nemusíte. To znamená, že môžete mať request, ktorý má len metódu a URI a nejaké hlavičky a nemá žiadne body. K tomu sa tiež dostaneme, že v akej situácii toto môže nastať. Ja keď hovorím o tých metódach, tak tých metód je niekoľko, ale povieme si o takých tých základných alebo najčastejšie používaných metódach. Metóda get sa používa na získanie dát zo servera. To znamená, že vy iba dávate request, že dajte mi nejaké dáta. Oznamujete serveru, že chcete nejaké dáta a z pravidla v tejto get požiadavke nič nedávate do body, pretože to nie je potrebné. Všetko, čo je potrebné, je už priamo v URL hlavičke, teda v URL-ke a v tej páte, ktorú dávate do URL-ky, v tej ceste, že čo si vlastne pýtate z toho servera. Potom máte volanie typu post, kedy z pravidla ukladáte dáta na server, to znamená oznamujete nejaké dáta serveru, že toto si zapíš, vtedy na to využijete práve to body. To znamená, že tie dáta, ktoré chcete odovzdať serveru, dáte do toho tela tej HTTP požiadavky, do tej časti body v rámci toho HTTPčka. Podobný k tomu je put, ktorý teoreticky robí to isté. To znamená, že tiež iba ukladá dáta na servery. A veľmi často ho vývojári používajú nesprávne, alebo veľmi často vývojári nesprávne celkovo používajú post a put, alebo si ich zamieňajú. Alebo ani nechcem možno povedať, že používajú nesprávne, skôr ignorujú tú pôvodnú myšlienku, že na čo to bolo vymyslené. Pôvodne to totiž bolo vymyslené tak, že ak posielate nejaké dáta cez post, tak tým akože potichu oznamujete, že tieto dáta na serveri ešte nie sú. Že ako keby dávam serveru nové dáta, ktoré on ešte nepozná a chcem, aby si ich zapísal a nedávam identifikátor tých dát, pretože napríklad neviem nejaké databázové ID, kde sú tie dáta uložené, pretože jednoducho tie dáta tam ešte uložené nie sú. To znamená, že pri poste ja ako keby čakám od servera, že to zapíše a oznámi mi ideálne nejak v odpovedi, že je to zapísané a oznámi mi, aký identifikátor tým dátam server, databáza, čokoľvek priradil. Pri put odovzdávam také isté dáta, ale spravidla sa používa na to, keď už tie dáta na serveri sú, a chcem ich updatenúť. To znamená, že mám niekde v databáze informácie o nejakej osobe alebo o nejakom zariadení, poznám IDčko toho záznamu, ale chcem tam nejaké dáta aktualizovať, chcem tam nejaké dáta pomeniť. Vtedy by sa mal podľa tých pôvodných myšlienok primárne používať put, kde v HTTP požiadavke vy už oznámite IDčko toho záznamu, ku ktorému chcete pristúpiť a ktorý chcete upraviť. A server by vám mal odpovedať, že záznam upravil a nevytvoril žiaden nový záznam. Potom tu máme volanie delete alebo metódu delete. Tam asi, ako názov napovedá, je to jasné, že voláme ju vtedy, keď chceme oznámiť, že ktoré dáta zo servera chceme odstrániť. Potom máme volanie patch, ktoré sa používa na čiastkovú úpravu entity. Priznám sa, že ešte som sa asi nestretol v praxi s nejakou API implementáciou, kde by tento HTTP patch bol naozaj vyžadovaný, že by sme sa s ním museli nejak vývojať. Potom je tá metóda connect, ktorá konvertuje request na vytvorenie TCP/IP tunela. K tomu sa tiež ešte dostaneme. A potom sú ešte dve metódy, ktoré sú skôr také, že nazvime to, že diagnostické. To znamená, že neslúžia priamo na manipulovanie s dátami, ale slúžia na to, aby sme si zistili, že čo vlastne môžeme robiť. Jedna takáto metóda je metóda option, ktorá slúži na zistenie povolených metód pre dopytovanú URL-ku. To znamená, že vy viete HTTP serveru poslať na konkrétnu URL-ku volanie typu option a on by vám mal vrátiť, že pre túto URL-ku môžeš volať get, môžeš volať post a môžeš volať delete. Nemôžeš volať nič iné, nedovolím ti to. Čiže na toto nám slúži ten option, že pre danú URL-ku vieme zistiť, aké metódy sú pre ňu podporované. Potom je tu metóda trace, ktorá je v princípe také nejaké echo HTTP requestu, čiže len kontrolujeme komunikáciu alebo debugujeme, že či naozaj ten HTTP request sa prešíri tak, ako sa má prešíriť a či odpoveď sa prešíri tak, ako sa má prešíriť.
kontrolujeme, či po ceste nenastali nejaké nežiaduce zmeny. Z bezpečnostných dôvodov by v produkčnom prostredí malo byť táto metóda na serveri zakázaná, pretože častokrát v tých hlavičkách prezradí viacej, než by musel. Môžete sa pomocou tohoto dostať k informáciám o nejakých uložených kukinách, o nejakom stave cache pamäte. To znamená, že nie je úplne dobré na produkčnom serveri alebo na produkčnom nejakom systéme mať tento trace verejne povolený pre kohokoľvek. Keby ste chceli, tak tuto máte uvedenú takú nejakú tabulku, ktorá hovorí o tom, že ktorým RFC-čkom bolo čo zadefinované. Vlastne vidíte, že okrem patchu všetko nájdete v RFC 7231, keby si chcel niekto čítať. A máte to v princípe povedané, že či request pre danú metódu má telo a či response pre danú metódu má telo. Keď sa pozriete, tak a vidíte, že je tu aj metóda head, ktorú ja som v tých slajdoch predtým nemal, ktorá hovorí, že nemá ani body, nemá body ani v requeste a nemá body ani v response. To znamená, že táto metóda slúži len na to, že keď si chcete napríklad overiť pri nejakom HTTPčku, že či sa napríklad autorizácia overuje správne, či správne fungujú nejaké hlavičky a týkajúce sa cache a tak ďalej, ale nechcete prenášať skutočné dáta, chcete si len overiť, že či sa všetky hlavičky nastavia tak, ako majú, tak vy môžete ako keby poslať metódu head na URL-ku, na ktorú by ste štandardne poslali niečo iné, a vtedy oznamujete, že ja si len skúšam predanú URL-ku, či všetky hlavičky fungujú správne. To znamená, prenášajú sa iba hlavičky, nezaujíma ma nič iné. Nezaujímajú ma žiadne skutočné dáta. To znamená, body sa odignoruje aj v response. Čiže toľko to asi k metódam, ktoré sa štandardne pri tom HTTPčku používajú. Veľmi často dneska vývojári rôznych API služieb ignorujú existenciu týchto metód a veľmi veľa API dnes funguje tak, že vám hneď povedia vývojári alebo v dokumentácii API sa dočítate, že používajte na všetky typy volania len metódu post a napríklad vám povedia, že nastavte si v requeste hlavičku application type text / JSON a v body pošlite JSON, kde poviete, že čo chcete robiť. Čiže napríklad metód insert, alebo metód get, alebo metód update, alebo čokoľvek. To znamená, že ako keby si oni definíciu toho, že čo chcete robiť, už ponechali tí vývojári API na svojej vlastnej aplikácii, že vy im to oznámite v JSONe, neoznamujete im to prostredníctvom HTTP metódy. Proste HTTP metóda je vždy post, v ktorej v tele je JSON, a v tom JSONe vy oznamujete, že či idete dáta ťahať, zapisovať, updateovať, vymazávať, čokoľvek a ten server sa s tým už nejakým spôsobom vysporiada. Čo sa týka tých hlavičiek HTTPčkových, tak sú tam nejaké polia, ktoré sa používajú veľmi často, ktoré veľmi často môžete vidieť v tom HTTPčku. Nemám tu v slajdoch kompletný zoznam všetkých polí, ktoré v HTTP hlavičke môžu byť, pretože to by mohla byť dvojhodinová prednáška len o poliach, ktoré môžu byť v HTTP hlavičke. Ale také relatívne časté polia, s ktorými sa stretnete, som vám tu dal. Accept encoding je pole, ktorým hovoríte, že akú kompresiu povolujete, pretože povieme si dnes v priebehu prednášky, že v rámci HTTPčka sa dá používať aj nejaká kompresia, aby sme prenašali po sieti trošičku menej dát. Koniec koncov povedal som, že HTTP je textový protokol, plain textový protokol, a predpokladám, že vy viete, že čistý text sa dá komprimovať pomerne efektívne a dobre, takže aj z toho nám vyplýva, že to HTTPčko sa tiež ubralo touto cestou, že ak budeme komprimovať tie dáta, prenesieme ich po sieti menšie množstvo a tým pádom ich vieme preniesť v nejakej časovej jednotke o mnoho viac. Čiže accept encoding hovorí, že čo prijímam, lebo na tom sa musia dohodnúť obidve strany. Content length je nejaký kontrolný, ani nie že súčet, skôr kontrolné číslo, ktoré hovorí, že aká je dĺžka samotného obsahu v tom body requestu, aby si server vedel overiť, že či ten request prišiel celý. A môžete tam povedať aj content MD5, to znamená, že môžete aj serveru dať kontrolný súčet, alebo teda MD5 hash samotného kontentu. Server si ho potom prepočíta a môže si zistiť, že či teda dostal
a to bády neporušené, či tam nedošlo k nejakým chybám pri prenose, ktoré by nejak pozmenili tie údaje v bády. Z pravidla oznamujete content type, to znamená, že oznamujete, že či je to text lomeno JSON, alebo či je to text lomeno HTML, alebo či je to application lomeno PDF, alebo či je to application lomeno X www form URL encoded. To znamená, že ako keby oznamujete, že v akom formáte posielate tie dáta. Pole referer hovorí, že odkiaľ prichádzate. To znamená, že napríklad pole referer môže hovoriť o tom, že na túto URL-ku prichádzam z domovskej stránky Wikipédie. To znamená, že ten server ako keby vie, že odkiaľ ste sa k nemu dostali, že kto vás nasmeroval na ten server. No a potom pole user agent hovorí to, že aký operačný systém máte, aký webový prehliadač používate, ideálne v akej verzii, aby ten webový server sa prípadne vedel s týmto vysporiadať. Pretože webové servery, koniec koncov dnes to poznáte, že prídete na nejakú stránku, kde si môžete stiahnuť nejaký software, a keď prídete z Windowsackého počítača, tak tá webová stránka vám hneď ponúka na stiahnutie inštalačku pre Windows. Keď prídete z Macu, tak vám to hneď ponúka na stiahnutie inštalačku pre Mac a tak ďalej. A ten webový server nemá moc odkiaľ vedieť, že aký vy máte operačný systém, kým mu to vy nepoviete. A spravidla mu to v tej HTTP požiadavke poviete v prostredníctvom tejto user agent hlavičky. Čiže z tejto user agent hlavičky vie a webový server zistiť, že z akého prehliadača pristupujete a z akého operačného systému pristupujete a podľa toho sa zariadiť, že čo vám zobrazí. Napríklad starý katastrálny portál, katastrálne mapy, ktoré boli online ako štátna služba, fungovali iba cez Internet Explorer, ktorý mal nainštalovanú nejaké rozšírenie, že Microsoft Silverlight. Bolo to akože celé zle vo svojej podstate a našťastie už je to teda prerobené do niečoho o mnoho novšieho, ale tam ako náhle ste prišli na tú stránku z niečoho iného ako z Internet Exploreru, tak vám to proste zobrazilo, že ani to neskúšaj, proste túto ti to fungovať nebude a toto tiež zistíte práve z tej user agent hlavičky, že vidíte, že z akého prehliadača sa ten človek snaží pristupovať na ten web. Toľko k nejakým základným údajom o tom, že ako funguje HTTP request. Teraz sa môžeme pozrieť, že ak teda ten request prišiel, server to spracoval, tak chceme asi dostať nejakú odpoveď. To znamená, chceme sa baviť o nejakom HTTP response. A to, čo zase obsahuje štandardný HTTP response, sú tri veci. Kód, stavový, hlavičky a body. Neobsahuje URL-ku, pretože on odpoveda nám, čiže pre neho nie je podstatné v rámci HTTP-čka špecifikovať URL-ku. On vie, komu má odpovedať, lebo vie, od koho ten request prišiel. Ale kým ubudla URL-ka, pribudol práve stavový kód, ktorý je v HTTP-čku veľmi dôležitý, pretože veľmi veľa vypovedá o tom, že ako sa podarilo spracovať ten request a čo sa s tým requestom vlastne stalo. No a takisto ako vy môžete poslať nejaké hlavičky serveru, tak server v odpovedi môže poslať nejaké hlavičky vám. No a takisto z pravidla v tej odpovedi teda máte nejaké body, pretože vám ten server odpovedá s nejakými dátami, ktoré ste si od neho vypýtali, alebo vám hovorí niečo, čo zistil o nejakých dátach, na ktoré ste sa dopytovali a tak ďalej. To znamená, že úplne taká nejaká základná ukážka, ak by ste sa dopytovali na nejakú stránku, ktorá nepoužíva HTTPS, zatiaľ sa bavíme o čistom nezašifrovanom HTTPčku, tak samotný základný get request vyzerá nejak takto. Všimnite si, že tu máte metódu get, máte tu nejakú trasu, že kam sa dopytujete, máte tu nejakú URL-ku, že kam sa dopytujete, a máte tú verziu protokolu, ktorý chcete používať. V tomto prípade HTTP 1.1, lebo ako som povedal, väčšina webov, ktoré používajú nešifrované HTTPčko, používa tú verziu 1.1. Toto je celý request. Nič viac to HTTPčko neoznámi, iba v princípe v textovej podobe oznámi nejaký takýto request, že toto si prosím. A to, čo vám vráti server, je verzia protokolu, že OK, odpovedám ti po tej jednej jednotke, stavový kód, v tomto prípade je to 200 OK, vráti vám kopec hlavičiek a vráti vám body. V body vidíte v textovej podobe samotné HTML-ko, ktoré je tá webová stránka, ktorú ste si vypýtali,
A poďte sa pozrieť, že čo vidíte v tých hlavičkách. V hlavičkách vidíte nejaký date, že kedy sa to stalo. Vidíte nejaký content type, to znamená, že ten obsah, ktorý tu nájdeš nižšie, je text lomeno HTML, dokonca v nejakom enkodovaní UTF-8. Jeho dĺžka je 138 bajtov a naposledy bol zmodifikovaný v nejakom dátume. Toto je informácia pre váš prehliadač, že keď už to má nakešované a nezmenil sa ten samotný obsah, tak on ho nemusí v princípe vôbec ťahať a parsovať, pretože ho iba vyťahne z keše. Server vám tu odpoveda, že na akej verzii toho servera to beží, možno na akom operačnom systéme, používajú sú to nejaké ďalšie tagy a nejaké ďalšie parametre, ktoré sa tu nastavujú. To znamená, že takto nejak vyzerá tá základná dvojica, že request a response k nemu patriaci, k nemu prísluchajúci. No a teraz tie stavové kódy. Vy predpokladám, že všetci poznáte tie stavové kódy, že 404 not found, možno 200 OK, možno nejaké 500 internal server error. A teraz akože, ako to funguje, alebo ako je to organizované. Tie stavové kódy v HTTPčku sa rozdeľujú ako keby do 5 tried, alebo štandardne sa rozdeľujú do 5 tried. A sú to tzv. Stovkové, dvestovkové, tristovkové, štyristovkové a päťstovkové kódy. Pričom každá táto množina slúži na niečo iné. Stovkové kódy sú nejaké informačné kódy, ktoré sú spravidla dočasného charakteru. To znamená, že dostanete nejakú správu, ktorá vám niečo povie o tom, čo sa deje, ale ešte vám hovorí, že ešte sa to neudialo do konca, že ešte stále sa na niečo čaká, ešte stále sa niečo vybavuje, niečo sa proste bude diať. Potom sú tie dvestovkové kódy, ktoré spravidla sú tzv. Potvrdzovacie správy, čiže hovoria vám, že niečo sa stalo a je to dobré. Je to hotové a je to dobré. Stalo sa to tak, ako ste to chceli, aby sa to stalo. Potom sú tam tristovkové kódy, ktoré vám hovoria, že niečo sa presmerovalo niekam inám, že treba poslať tú požiadavku inám, že tá požiadavka je možno fajn, ale nie je tu správne, nie je tu úplne na správnej adrese a že treba ísť inde. Potom sú 400-kové kódy, ktoré už sú chybové stavy, ale spravidla klientské. To znamená, že spravidla hovoria, že vy ste niečo pokazili. A potom sú 500-kové správy, ktoré sú chybové stavy serverové. To znamená, že server vám hovorí, že vy možno ako klient všetko robíte dobre, ale ja ako server mám teraz problémy sám so sebou a neviem vám tú vašu požiadavku vybaviť, takže proste vám to fungovať nebude. Poďme si to pozrieť trošičku podrobnejšie. Poďme sa pozrieť na tie jednotlivé triedy tých správ. Stovkové správy, ako som povedal, sú teda dočasné správy slúžiace na informáciu o tom, že niečo sa deje, ale ešte sa nám to neudialo do konca. To znamená, že napríklad máte stavový kód, že 100 continue, kedy vám server oznamuje, že OK, nejaké requesty ste mi poslali, ja chcem ešte nejaké ďalšie, tak akože pokračuj, že niečo proste ešte môžeš pokračovať ďalej a všetko bude fajn. A potom je tu stavový kód, že 101 switching protocols, a ku ktorému sa tiež ešte dnes dostaneme, ktorý slúži na to, že HTTPčko povie, že OK, že poď zmeniť protokol, ktorým sa budeme rozprávať a pôjde to ďalej. Hej, že pôjdeme ďalej a ten protokol bude zmenený a komunikácia bude prebiehať ďalej. 102 processing je napríklad prevencia proti timeoutu. To znamená, že ak vy napríklad pošlete HTTP požiadavku, že chcete nejaký obrovský set dát a ten server napríklad vie, že štandardný timeout je 60 sekúnd, vymyslím si, ale server nestihne tie dáta pripraviť počas tých 60 sekúnd, lebo vie, že na to bude potrebovať možno 10 minút, tak server môže urobiť to, že aby vám to spojenie nevytimeoutovalo, tak vám každých 30 sekúnd pošle správu, že 102 processing. To znamená, že vy ako keby dostávate od servera každých 30 sekúnd informáciu, že pripravujem ti tie dáta. Stále ti tie dáta pripravujem. Vydrž ešte ti tie dáta pripravujem a potom, keď budú hotové, tak vám ich pošlo a potom to spojenie môžete uzavrieť. Čiže v tomto duchu je to, že dočasná správa, dočasný kód, ktorý hovorí o tom, že niečo sa ešte bude diať, treba chvíľu vydržať. Potom tu máme tie 200-kové správy, ktoré ako keby potvrdzujú, že niečo bolo vybavené korektne, tak ako by ste chceli, aby to bolo vybavené korektne. To znamená najzákladnejšia 200 OK. Proste vybavil som tvoj request tak, ako si chcel, tu máš dáta, alebo proste rob si s tým, čo chceš.
201 Created sa môže používať pri niektorých API službách, kedy napríklad vy postom poviete, že metodou post poviete, že vytvor nejakú novú dátovú entitu a zapíš ju do databázy. A akože programátor, ktorý je perfekcionalista, vám nepovie, že 200 OK a vráti vám v odpovedi IDčko. Programátor, ktorý je perfekcionalista, vám odpovie, že 201 created a vráti vám v odpovedi IDčko. To znamená, že dávam stavový kód, že vytvoril som ti tú dátovú entitu. Takisto napríklad, ak chcete nejaké dáta odovzdať serveru len na to, aby ich spracoval, tak server vám teoreticky môže odpovedať, že 202 accepted. To znamená, že zobral som proste tak, ako to je a tam to končí. 204 no content je správa, kedy vám server odpovie, že tvoja požiadavka bola vybavená v poriadku, ale nemám ti na ňu čo odpovedať, že nemám tu žiaden obsah, ktorý by som ti mohol dať. Ak existuje rozšírenie pre webové servery alebo pre webové služby, ktoré sa volá HTTP CAT, kde na každý stavový kód HTTPčka máte obrázok nejakých mačičiek a môžete to úplne free používať. A napríklad 204 no content vyzerá nejak takto. Takže môžete tým ľuďom odpovedať a môžete tým klientom vašim odpovedať aj v podobe obrázku, ak chcete, a môžete im poslať pri 204 no content napríklad mačičky s prázdnou miskou. Potom tu máme tie 300-kové kódy, ktoré z pravidla hovoria o nejakom presmerovaní alebo o zmene. Základný kód 300, multiple choice, sa hovorí, že máte viac možností, že čo sa dá robiť. 301 move permanently hovorí o tom, že presmeruj sa niekde a zapamätaj si, že už je to presmerované takýmto spôsobom. 7 temporary redirect napríklad hovorí o tom, že je to presmerované, ale iba dočasne, to znamená, na budúce sa dopytuj opäť sem, že ono sa to sem asi vráti. Hej. Pri tej 301, keby tomu klientovi, že už sa sem nemusíš dopytovať, že sem sa to už nikdy nevráti, rovno si ulož niekde proste do nejakej keše, že toto už navždy odišlo preč. Tá 308 permanent redirect funguje viac menej veľmi podobne. Potom tu máme napríklad hlášku, že 304 not modified. Vy totižto, keď sa budete dopytovať na nejakú webovú službu a budete si pýtať nejaké dáta, ktorých môže byť pomerne dosť, tak vy, ak ich máte nakešované, tak vy v tej HTTP požiadavke ako klient v tom requeste viete dať hlavičku, že if modified since. To znamená, že vy napríklad viete, že máte dáta z pondelka po obede nakešované a v útorok ráno sa opýtate webového servera na tie isté dáta, ale poviete, že if modified since pondelok o druhej po obede. A server sa pozrie na ten dátum a keď server zistí, že odvtedy, odkedy ste mu vypovedali, sa tie dáta nezmenili, tak on vám nebude posielať po sieti to kvantum dát, to množstvo dát, či už nejaký veľký obrázok, veľké PDF-ko, veľké hocičo. On vám odpovie 304 not modified. To znamená, on vám povie, že nevybavím tvoju požiadavku, lebo tie dáta sa odvtedy nezmenili. Čiže nepotrebuješ, aby som tú požiadavku vybavil. Toto je akože pomerne často využívaná vec. Opäť 301 pri HTTP CAT vyzerá nejak takto. Trvale presťahovaná a mačička niekde na pláž. 400-kové kódy sú chybové správy, ktoré hovoria o tom, že server požiadavku prijal, ale z nejakého dôvodu nedokáže obslúžiť. Najzákladnejšia 400-ková chyba je 400 bad request. To znamená, že vo vašom requeste máte nejaké chyby. Chýba tam povinné pole, syntakticky je to nesprávne, máte tam nejaké nepovolené hodnoty. Proste niečo z toho requestu server nevie prečítať a spracovať a oznamuje vám, že váš request je zlý. Potom sú tu správy, že 401 unauthorized, 402 payment required, ktorá sa reálne v praxi moc nepoužíva, 403 forbidden a 404 not found. 404 not found poznáte, hej, dopytujem sa na nejakú URL-ku, na nejakú pád, na nejakú konkrétnu adresu v rámci nejakého hosta, na ktorej nič nie je, ktorú som nenašiel, alebo v kontexte tých APIN vypýtate si záznam s IDčkom 7520 a ak záznam s IDčkom 7520 neexistuje, server by mal vrátiť 404 not found. Takýto záznam som nenašiel. Tu sú zaujímavé iné dve správy. Tu sú zaujímavé tie správy unauthorized a správa forbidden. Unauthorized vám hovorí, lebo unauthorized je čiastočne, že dočasná správa, kým 403 forbidden je ako keby trvalá správa. Unauthorized hovorí, že nie si autorizovaný, nie si v princípe ani autentifikovaný poriadne. To znamená, že hovorí, že pristupuješ k niečomu,
Ja neviem, či k tomu môžeš pristupovať, povedz mi viacej o sebe, že kto si, a ja sa rozhodnem, že či ti to dám. To znamená, že ak vám HTTP server pošle 401 unauthorized, tak on v princípe od vás očakáva, že urobíte ešte jeden pokus, kde do hlavičiek dáte nejaké autorizačné kľúče alebo niečo a on sa bude môcť znovu rozhodnúť, že či vám to dá alebo vám to nedá. 403 Forbidden hovorí, že ten server možno aj vie, kto ste, možno nevie, možno je mu to úplne jedno, proste vám oznámi, že k tomuto ťa nepustím, nepokúšaj sa o to znova. Je to ako keby konečný stav. Že tu je trošičku ten rozdiel medzi unauthorized a forbidden, keď sa s tým stretnete niekde pri nejakých apičkách alebo nejakých webových službách. Potom sú tu samozrejme ďalšie slávové kódy. 405 method not allowed. To znamená, že dopytujete sa na správnu URL-ku, ale nesprávnou metódou. Napríklad dopytujete sa na nejakú URL-ku metódou put, ale tá URL-ka metódu put nepodporuje. Potom je tam, že 408 request timeout, to znamená, že nestihol som vybaviť alebo vytimeoutovávam ti tvoj request, lebo neviem, čo s tým, nestihame. 415 unsupported media type, to znamená, že posielaš mi nejaký dátový formát, ktorý ja neviem spracovať, čiže proste neviem ti s tým nič urobiť. 426 upgrade required, proste opäť hovorí vám to o tom, že niečo treba upgradenúť a potom možno vyskúšať ešte raz. Čiže tie 400 všetky hovoria o tom, že server funguje korektne, ale vy niečo robíte zle, vy mu niečo dávate zle a proste oznamuje vám, že takto nie, skúste to nejakým iným spôsobom. 415 unsupported media type môže tým pádom vyzerať pokojne aj takto. No a posledná trieda, ktorú máme, sú tie 500-kové kódy. To znamená, že sú to chybové správy informujúce o tom, že server požiadavku nemôže spracovať práve preto, že nefunguje správne. To znamená, že napríklad 503 service unavailable hovorí o tom, že táto služba je momentálne nedostupná z dôvodu nejakej údržby, chyby, výpadku, čohokoľvek. 502 bad gateway hovorí, že server vám nevie proste dať ten content, ktorý by vám chcel dať, lebo sú možno zle nastavené nejaké konfiguráky na servery, že ako sa dostať ku samotnému contentu. 501 not implemented hovorí, že toto, čo odo mňa chceš, ja vôbec nemám zimplementované. No a samozrejme najčastejšia chyba je tá úplne generická, ktorou vám server nepovie vôbec nič, a to je chyba, že 500 internal server error, kedy vám v princípe server hovorí, že niečo je so mnou zlé, neviem, čo je so mnou zlé, ale proste niečo je zlé a zmier sa s tým, že to proste nefunguje. Takže 500 internal server error, veľmi častý chybový kód, keď je na serveri niečo zlé, ale žiaľ, nenapovie vám z pravidla vôbec nič. Okrem týchto štandardných kódov sú aj tzv. Akože bizárne kódy, ktoré boli vymyslené a v praxi sa možno až tak veľmi nepoužívajú, alebo skoro vôbec sa nepoužívajú. Je to kód 429 too many requests. Kedysi dávno, keď tieto všetky služby vznikali, tak mnohé veci sa implementovali alebo sa snažili byť naimplementované na úrovni HTTP protokolu a dneska ich implementujeme v skutočnosti na úrovni aplikácie. To znamená, že ak máte dneska nejakú API službu, ktorá vám hovorí, že vy vo vašom free balíku máte iba 100 requestov denne, tak z pravidla, keď pošlete 101, tak dostanete nejaký iný chybový kód, než tento 429 too many requests, ale v HTTPčku bol vymyslený, že myslelo sa na to, že ak služba má nejaké určité limity zadefinované a vy ich presiahnete, môžete dostať stavový kód 429 too many requests. No a potom bol ešte vymyslený stavový kód 451 unavailable for legal reasons, kedy poskytovateľ odmietne spracovať požiadavku, pretože na to má nejaký zákonný dôvod. Znamená to napríklad, že predstavte si, že vy by ste chceli pristupovať k nejakej URL-ke, kde je nejaký content. Vymyslím si napríklad, ja neviem, reklama na alkohol napríklad. A ono to zistí, že vy ste používateľ, ktorý nemá 18 rokov, tak dneska by vám odpovedal nejakou normálnou chybovou hláškou, ale v HTTPčku je opäť zimplementované, že môže vám odpovedať, že 451, toto ti nedám zo zákonných dôvodov. A ten kód 451 nie je vymyslený náhodou. Bola knižka Fahrenheit 451 od Raya Bradburyho, ktorá sa venovala nejakej téme cenzúry, pálenia kníh a tak ďalej. A takže to je narážka trošku na túto knižku, že ak je niečo zákonom vycenzurované alebo zákonom zakázané zobraziť, tak na to HTTPčko sa vymyslel ten kód 451. Možno viete, že v rámci RFCčiek, to znamená tých dokumentov, ktoré štandardizujú protokoly,
Vychádza každý rok na 1. apríla nejaká, nazvime to, že blbosť, nejaké 1. aprílové RFCčko, ktoré si robí srandu tým, že aktualizuje nejaké existujúce RFCčko z pravidla o nejakú hovadinu. Aj HTTPčku sa toto stalo. 1. apríla 1998 vyšlo RFCčko s označením 2324, ktoré rozšírilo HTTP o stavový kód 418 I'm a teapot, ktoré podľa RFCčka hovorí, že webový server vám oznamuje, že je čajník a že môžete si v ňom uvariť čaj. To znamená, že autori, ktorí písali RFCčko, sa zjavne 1. apríla nudili, tak rozšírili HTTPčko o takúto špecifikáciu. Samozrejme, tá IT komunita je svojská, takže keď vyšlo toto RFCčko, tak mnohí vývojári API služieb pridali stavový kód 418 do svojich implementácií APIN. Ja keď som ešte s jedným bývalým kolegom z Fitky v jednej telekomunikačnej firme implementoval SMS bránu, tak tiež tá SMS brána dokázala vrátiť stavový kód 418 a teapot v prípade, že ste vedeli, ako si ho máte vypýtať. Takže vývojári toto radi implementujú a mnohé servery HTTPčkové vedia vrátiť tento stavový kód. A keď to vedia mnohé HTTPčkové servery, vie to aj HTTP CAT, to znamená, že aj pre 418 I'm a teapot máte obrázok mačičky v čajníku. Toľko k tým nejakým oficiálnym HTTP kódom, ktoré existujú a ktoré sú štandardizované prostredníctvom RFCčiek. Okrem týchto kódov existujú aj unofficial kódy. To znamená, existujú aj kódy, ktoré si urobili iba nejakí konkrétni prevádzkovatelia služieb alebo nejaké konkrétne firmy, ktoré si ako keby sami rozšírili na svojich serveroch to HTTPčko. Napríklad Cloudflareové služby vám vedia vrátiť kód 526 Invalid Certificate, čo na prvý pohľad dáva zmysel, že vymysleli si stavový kód, ktorým vám oznamujú, že váš certifikát je neplatný. Problém je, že tento stavový kód nie je zadefinovaný v žiadnom RFCčku, nie je oficiálne štandardizovaný, vymyslel si ho Cloudflare, používa ho Cloudflare. Takisto napríklad webový server Nginx používa stavové kódy 494 Request Header Too Long alebo 495 SSL Certificate Error. Všimnite si, že ten 495, ktorý používa Nginx, sa nápadne podobá na tých 526, ktoré používa Cloudflare. Každý si to vymyslel po svojom, nikto z nich to nezaštandardizoval, takže každý to používa po svojom. Napríklad Windows má službu, že Windows Parental Controls, nejaká rodičovská ochrana, aby deti na sieti nemohli pristupovať k nejakému obsahu, ktorý je pre nich nevhodný. A tam si Microsoft sám vymyslel stavový kód 450 blocked by Windows Parental Controls. Tiež nie je to štandardizovaný kód, ale v tých microsoftiackých službách ho viete nájsť. Toľko k HTTP kódom, ktoré vám to HTTPčko vie vrátiť pri nejakých konkrétnych situáciách a dôvodoch. Pozrieme sa ďalej na to, že ako sa ten HTTP protokol ďalej rozširoval. HTTP protokol sa jeden z najzákladnejších rozšírení je samozrejme HTTPS. To znamená, že začali sme šifrovať HTTPčko pomocou SSL TLS. Toto bolo definované v RFCčku 2.8.1.8. Štandardne to nebeží nad TCP portom 80, ale nad TCP portom 443 a tá bezpečnosť sa vyhodnocuje certifikátmi, to znamená, že musíte mať vystavený nejaký certifikát, podpísaný nejakou certifikačnou autoritou, či ktorej sa dá overiť a nadviaže sa pomocou tohto certifikátu šifrované spojenie a následne to HTTPčko už ide v šifrovanom tuneli, to znamená je šifrované, žiaden útočník uprostred alebo už len wiresharkujúci používateľ sa k tomu obsahu nedostane. A tým pádom sa nejakým spôsobom dosť zásadne zvýšila bezpečnosť pri používaní týchto HTTP služieb. Okrem tohoto HTTPSK má HTTPčko niekoľko rozšírení, ktoré sa občas sem tam využívajú bez ohľadu na to, či sú viac alebo menej dobré, alebo viac alebo menej silné, alebo slabé. Napríklad autentifikácia. HTTPčko samo o sebe podporuje dva spôsoby autentifikácie. A napriek tomu, že vo väčšine webových služieb sa s tým nestretnete v nejakom produkčnom násadení, HTTPčko podporuje Basic Access Authentication a Digest Access Authentication. Ten Basic Access Authentication je úplne najjednoduchší spôsob autentifikácie, najprimitívnejší, aký si viete vôbec predstaviť. Nevyžaduje žiadne cookiny, nevyžaduje žiadnu login stránku, nevyžaduje žiadne session. Webový prehliadač na vás vyskočí takéto defaultné okienko, že username a password.
a nie je šifrovaný. To znamená, že meno a heslo sa prenášajú v podobe base64 stringu. To znamená, že bez toho, aby toto išlo cez HTTPS, tak tá bezpečnosť je absolútne nulová. Neexistuje žiadna logout metóda, to znamená, vy neviete tomu serveru povedať, že chcem sa odhlásiť, a workarounduje sa to buď tak, že čistíte cache, alebo pošľate opakovaný request so zlým heslom a vtedy ten server ako keby si povie, že vy ste neprihlásení, alebo vy ste sa odhlásili, ale štandardný logout neexistuje. To znamená, že HTTP Basic Authentication môžete naozaj používať len na nejaké developerské účely, kedy nechcete, aby sa k tomu náhodou nejaká neoprávnená osoba nedostala, ale iba vyslovene, ak sa bavíme o neoprávnenej osobe, ktorá to nevie ohekovať. To znamená, že nie je to bezpečnosť, alebo nie je to bezpečnostný prvok v takom kontexte, v akom tú bezpečnosť chápeme dnes. Ten HTTP Digest Access Authentication už je o niečo prepracovanejší. Využíva nejaké MD5 hashe a viete, že MD5-ka už bola prelomená veľa rokov dozadu. To znamená, že aj tu je tá bezpečnosť veľmi otázna. Ten hash sa počíta z výzvy, ktorú poslal server, a mena a hesla. To znamená, že je tu trošičku rozšírená bezpečnosť. Je tu nejaká prevencia proti Rainbow Tables, proti nejakým slovníkovým útokom. A do toho výpočtu sa zakomponováva timestamp, to znamená, že je tam aj nejaká prevencia proti opakovaným útokom, ale stále to nie je odolné voči man-in-the-middle útokom a nepodporuje žiadne silnejšie kryptografické mechanizmy. To znamená, mimo tej MD5-ky by ste tam nejaký bcrypt alebo nejakú SHAčku hľadali úplne márne. Takže aj tu ten mechanizmus síce je ako keby prepracovanejší trošku oproti tomu primitívnemu Basic Access Authentication prístupu, ale stále akože nejaká úplná, o úplnej bezpečnosti sa tu nedá hovoriť. Funguje to asi takým spôsobom, že vy pošlete HTTP požiadavku a ten server vám odpovie 401 unauthorized. A ako som povedal, 401 unauthorized znamená, že server vám hovorí, že niečo mi ešte pošli. Ešte sa poďme baviť. A on vám v tej hlavičke povie, že nejaký realm, nejaký nonce, nejaký opak, to znamená, pošle vám tu nejaké hashe, s ktorými vy niečo môžete urobiť, a vy mu na to odpoviete novým getom, kde v hlavičke authorization uvediete nejaké polia. Digest username, realm, nonce, response, opak. A toto si vy vypočítate čiastočne z toho, čo viete a z toho, čo vám on poslal. Čiže vy viete vaše meno a heslo, on vám poslal nejakú výzvu, vy na to vypočítate nejakú odpoveď a pošlete mu ju. A v prípade, že ste to vypočítali správne, že tá autentifikácia prebehla úspešne, tak server vám odpovie, že HTTP 200 OK a proste vybaví vašu požiadavku, pretože už ste autentifikáciou prešli. Toľko k tým autentifikačným rozšíreniam HTTP protokolu. Potom tu máme HTTP kompresiu. HTTP podporuje kompresiu správ, ak sa na tom dohodnú obe strany. Cieľom bolo zoptimalizovať rýchlosť, cieľom bolo zoptimalizovať množstvo prenášaných dát a dnes je to podporované všetkými hlavnými webovými servermi. To znamená, že vy keď pošlete a requeste, že accept encoding gzip a deflate, tak vydávate serveru na výber, že vyber si jedno z tohoto a pošli mi to kľudne skomprimované, a server, keď vám odpovie, tak vám môže povedať, že content encoding je gzip. Hej, to znamená, že z týchto dvoch možností, ktoré ste mu poslali, si on vybral tú prvú a všetko, čo máte v bod, je komprimované prostredníctvom mechanizmu gzip. Tým pádom prenášame po sieti menej dát a ide to trošku rýchlejšie. Takto nejakým spôsobom funguje to dohadovanie sa na kompresii v HTTPčku. Vidíte, že je to veľmi jednoduché a opäť slúžia na to tie hlavičky. Čiže tie hlavičky, ten HTTP header sú veľmi dôležité polia, pretože tam sa deje väčšina nastavení tej komunikácie ako takej. No a teda poďme na tú HTTP 2. HTTP 2 má nejaké rozdiely oproti HTTP 1.1, ktoré sú primárne minifikácia prenášaného kódu, to znamená, kód sa prenáša bez všetkých zbytočných whitespaceových znakov typu medzery, taby, entery, čokoľvek. Čiže šetrí sa tam pár bajtov. Server vie vrátiť klientovi prostrednícom push mechanizmu viac informácií, než si sám vyžiadal bez requestu. Vie komprimovať aj HTTP hlavičky, to znamená, kým v HTTP jednotke sme vedeli komprimovať iba body, tak v HTTP dvojke vieme komprimovať aj hlavičky.
A tu je teraz jeden zásadný rozdiel, veľmi podstatný, že pri HTTP 2 je HTTPS de facto povinné. De facto znamená v tomto prípade, že ono to, tá HTTP 2 je štandardizovaná aj pre HTTP, aj pre HTTPS, ale väčšina implementácií HTTP 2, proste nejako webových serverov a tak ďalej, existuje iba pre HTTPS. To znamená, že ako keby pre to nešifrované HTTP, tú HTTP 2 nikto už ani neimplementoval poriadne a naozaj HTTP 2 sa používa len pre HTTPS. A v čom spočíva ten zásadný rozdiel medzi tými verziami alebo taký nejaký zásadný akože rozdiel v tej komunikačnej schéme? Je to, že pri tom starom HTTPčku ste vedeli poslať jeden request, museli ste dostať response. Potom ste poslali ďalší request, dostali ste response. Potom ste poslali ďalší request, dostali ste response. A to znamená, že napríklad, ak ste si načítali index HTML, v tom ste si prečítali, že potrebujete style CSS a query JS, museli ste si to vypýtať po jednom. V HTTP 2, ktorá je implementovaná bez pushu, ak vy máte tak, že nepodporujete ten push, tak viete minimálne už urobiť to, že v tom index HTML, a keď si prečítate, že potrebujete style CSS a query JS, tak si ich vypýtate nezávisle od seba a dostanete ich nezávisle od seba. Čiže nemusíte čakať na vybavenie jedného, kým si požiadate o vybavenie druhého. No a keď máte povolený aj ten push, tak tá HTTP 2 je schopná toho, že vy si vypýtate index HTML, server už vie, že vy budete potrebovať aj ten style CSS, aj to query JS, tak rovno v odpovedi na túto požiadavku vám natlačí aj všetky tie ostatné súbory. Čiže ten čas, za ktorý sa vám môže načítať tá webová stránka napríklad prostredníctvom HTTPčka, sa výrazne skracuje. Tu sú tie rozdiely, ktoré medzi tými verziami sú také pomerne zásadné z pohľadu tej optimalizácie a prenosu samotných dokumentov, ktoré si z webového servera pýtate. No a potom teda HTTP 3. Pôvodne HTTP 3 a Quick vznikali nezávisle od seba. To znamená, že v rámci nejakých štandardizačných organizácií sa začal vymýšľať nejaký štandard, že bolo by fajn vytvoriť nejakú HTTP 3. A Quick bol interný projekt Google, ktorý vznikol v roku 2012, ktorý Google si vyvíjal ako keby svoje vlastné HTTPčko, ktoré nazval Quick, vyvíjal to sám pre seba. A v roku 2018 sa tieto komunity nejak stretli a dohodli, že však ten Quick je vlastne vymyslený dobre a mohol by to byť nové HTTPčko. To znamená, že v roku 2018 sa povedalo, že HTTP bude Quick. HTTP 3 bude Quick, že to je proste dané. A zásadný rozdiel, ktorý zo sebou Quick prináša, je, že je postavený nad UDP. To znamená, že po 24 rokoch používania HTTPčka nad TCP začneme to HTTPčko používať nad UDP. A okrem toho, že tam bude UDPčko, tak to umožní aj paralelné spojenia na jednotlivé dátové entity, čiže budeme môcť komunikovať mnoho vecí súbežne a tak ďalej. No a teraz, prečo sa rozhodli prejsť na UDPčko? V tomto prípade ide najmä o to, že HTTP 3, alebo teda Quick, si dal za cieľ zredukovať počet nastavovacích a kontrolných správ, ktoré musíte poslať medzi klientom a serverom na to, aby mohla prebehnúť tá skutočná, reálna komunikácia. To znamená, že ako keby Quick má za cieľ, že šifrované spojenie so všetkými parametrami a všetkým, čo potrebujete, oznámite a nadviažete jednou úvodnou správou. Nebudú sa chyby kontrolovať žiadnou nižšou vrstvou typu TCP alebo niečo podobné, ktoré bude zabezpečovať retransmisiu, ale bude si to kontrolovať priamo Quick protokol, to znamená Quick protokol bude sám zodpovedný za to, že či tie dáta dostal tak, ako si ich vyžiadal a či nedošlo pri prenose k nejakým chybám. A v prípade, že došlo, tak tým TCPčkom iba urobí to, že si vyžiada retransmisiu, to znamená oznámi, že tieto pakety mi prišli poškodené, prosím, pošli mi ešte raz, tak HTTP 3, alebo teda Quick, implementuje pokročilú detekciu chýb založenú na mechanizme Forward Error Correction, to znamená, že súčasťou tých správ sú nejaké samoopravné kódy, čo je redundantný spôsob, to znamená, že vy prenášate nejaké ako keby dáta navyše v každom pakete, ale pomocou týchto dát navyše, ak sú nejaké chyby v tom prenose, tak tá strana si ich vie opraviť sama, vie si dopočítať tie chybné časti toho paketu na základe toho samoopravného kódu sama a nemusí žiadať žiadnu retransmisiu, nemusí si od servera pýtať tie dáta nanovo, napriek tomu, že tie dáta od servera prišli chybné. Je toto znázornené takto schematicky, že pri klasickom HTTPčku nešifrovanom
sa dialo to, že musel nastať handshake TCPčkovi. To znamená, že SYN, SYN ACK, ACK, poznáte three-way handshake pri TCPčku a až potom ste mohli začať komunikovať. To znamená, že nejakých 100 milisekúnd trvalo, kým sa nastavilo spojenie. Pri HTTPS-ku prebehne najprv TCPčkový handshake a potom začne ešte prebiehať nastavovanie certifikátu, to znamená vygenerovanie certifikátu, overenie certifikátu, prepočet, kontrolný súčet, čokoľvek. A až potom môžete komunikovať. To znamená, že zhruba nejakých 200 milisekúnd trvá nastavenie všetkých vecí, ktoré sa musia nastaviť predtým, než pošlete samotnú HTTP požiadavku šifrovanou cestou. A Quick si povedal, že toto všetko zahodíme a všetko sa nastaví hneď v prvej správe, ktorá zároveň bude ten prvý request. To znamená, že delay, odkedy sa rozhodneme, že chceme komunikovať, počas, kedy pošleme prvú požiadavku, bude 0 milisekúnd a tým pádom sa to celé výrazne zrýchli, že nebudú sa tam posielať žiadne nastavovacie správy predtým. Ten Quick napriek tomu, že nie je ešte ako keby v, nazvime to, produkčnej prevádzke alebo nie je ešte finálne štandardizovaný, tak veľa prehliadačov ho už podporuje v skutočnosti experimentálne. Či už Chromium 29 by default, alebo teda od verzie 29 vyššie. V Google Chrome vo všetkých súčasných verziách ho viete zapnúť cez nejaké pokročilé nastavenia. V Opere to isté. Ja tu mám uvedené, že Firefox nie, ale tieto slajdy sú staré 2 alebo 3 roky. To znamená, že myslím si, že toto nemusí platiť. Za toto dnes nedám do ruku do ohňa a myslím si, že aj vo Firefoxe už možno nejak viete ten Quick zapnúť. Ako sú na tom implementácie Apache Enginingu? No, 2 roky dozadu ešte určite Quick nepodporovali. Či sa odvtedy niečo zmenilo, musím pozrieť, možno doplním na ďalšej prednáške. Čiže to je nejaká tá budúcnosť HTTPčka, ktorá nie je že ďaleká budúcnosť, je to veľmi blízka budúcnosť. Už 2 roky dúfam, že ďalší rok, keď budem prednášať HTTP 3, tak budem hovoriť o tom, že už to tu máme, je to štandardizované, je to podporované. Zatiaľ tam ešte nie sme, ale verím tomu, že už tento rok 2021 to naozaj prinesie vo finálnej podobe. Všetko z mojej strany k HTTP protokolu. To znamená, že kapitolu HTTP sme si tým pádom prešli. Pozrieme sa ešte na ďalšie veci v rámci dnešnej prednášky, a to REST a WebSockety, ktoré na to HTTPčko nadväzujú. REST ako Representation State Transfer je nejaký architektonický štýl, ktorý bol vymyslený na poskytovanie webových služieb ako alternatíva ku SOAP. SOAP ako Service Oriented Application Protocol, ak si dobre pamätám, bol taký nejaký predchodca RESTu, kedy ste vedeli cez internet webovému serveru v XML-ku odovzdať nejaké dáta alebo v XML-ku si prečítať nejaké dáta. A bolo to obľúbené veľmi microsoftiackými službami a tak ďalej. A ten REST prišiel ako alternatíva k SOAPu a bol predstavený v roku 2000, čiže nebavíme sa o niečom úplne revolučne novom. Napriek tomu tie najväčšie časy slávy RESTu prišli až v nejakom období posledných možno 5, 6, 7 rokov, kedy sa ten REST začal využívať v rámci webových služieb úplne masívne a skoro všade. Počiatky RESTu siahajú do roku 1994, pretože REST bol dizertačná práca nejakého študenta niekde. To znamená, že možno pre vás motivácia ísť jedného dňa na doktorandské štúdium, že vymyslíte nový komunikačný protokol, ktorý, alebo nie komunikačný protokol, ale skôr nejaký architektonický štýl v tomto prípade, ktorý začne používať celý svet. Myslím si, že o úspešnosti dizertačnej práce tohoto človeka nemôže nikto pochybovať. Tie ciele RESTu boli také, že vytvoriť nejaký objektový model údajov nad HTTPčkom, ktoré by umožnilo rozširovanie alebo zmenu sady funkcionality aj za behu aplikácie, malo uniformné rozhranie a bolo portabilné a spoľahlivé aj pri zlyhaní časti systému. Čiže toto sú také nejaké akože tie vysoké myšlienky alebo také vysokoúrovňové myšlienky toho RESTu, že čo to chcelo ako keby priniesť. A ten princíp je postavený na client-server modeli, to znamená, že ako keby kopíruje to HTTPčko, že dopyt-odpoveď, lebo aj pri RESTe to prebieha tak, že výmena údajov prebieha na princípe pošlete požiadavku, dostanete odpoveď. Umožňuje to oddeliť klientskú logiku od serverovej logiky
A umožňuje to mať multiplatformovosť rôznych nejakých aplikácií alebo systémov, pretože to HTTP je podporované všetkými platformami, je to len prostredie alebo nejaký mechanizmus výmeny údajov a je úplne jedno, na akej technológii a platforme je klient, na akej technológii a platforme je server, rozprávajú sa cez HTTP a vymieňajú si tie dáta nejakým uniformným formátom, prostredím, rozhraním, volajme to ako chceme. Tie základné princípy, ktoré ten REST priniesol, boli nejaká bezstavovosť, to znamená statelessness, kde jednotlivé komunikácie nemajú stavy a nie sú od seba závislé. To znamená, každý jeden request by mal obsahovať dostatok dát na to, aby mohol byť samostatne obslúžený a dostať odpoveď. Ďalej nám REST umožňuje kešovanie, to znamená, že vieme sa definovať, ktorý obsah chceme kešovať a následne obsah obsluhovať efektívnejšie. To znamená nejaký trvalý obsah alebo obrázky, ktoré sa nám nemenia každú chvíľu. Máme tu potom nejakú vrstvovitosť, to znamená, že ten klient, ktorému dáte nejaké restové endpointy, on v skutočnosti vôbec netuší, že s kým komunikuje. On netuší, či komunikuje s databázovým serverom, s aplikačným serverom, s nejakým proxy serverom, či je to len nejaký medzičlánok, alebo či to už je ten konečný server. Netuší. On sa dopytuje na nejaký endpoint, endpoint mu vracia údaje. Takýmto spôsobom tá architektúra je o mnoho viacej škálovateľná a vieme tam aj zvýšiť bezpečnosť, pretože vy nemusíte napríklad klientov púšťať priamo k databáze, viete tam nastavovať nejaké pokročilé security policies typu, že čo je iba načítanie, k čomu musíte byť ako autorizovaní a tak ďalej. Čiže v tomto smere akože veľmi prínosné. Pomocou RESTu sa dá dokonca posielať kód vykonávateľný na klientovi, to znamená, že napríklad prostredníctvom RESTu si zo serveru viete dotiahnuť nejaký nový JavaScript, ktorý sa rovno vykoná v tej mobilnej aplikácii alebo v tej webovej aplikácii, čiže takýto nejaký code on demand tam je zrazu akože použiteľný alebo teda aplikovateľný. No a výhoda tohoto RESTu je to, že je tam práve to uniformné rozhranie, čiže každá časť väčšieho systému sa môže vyvíjať samostatne. Jednotlivé časti nie sú na seba viazané nejakou technológiou. To znamená, že vy môžete mať jednu apku v nejakej technológii, inú apku v inej technológii, tretiu, štvrtú, koľko potrebujete. Môžete mať nejakú SQL-ovú databázu, nejakú NoSQL-ovú databázu, nejaký storage, nejaké ďalšie externé služby a všetko to zakriete nejakou sadou restových apín, nejakých rozhraní, nejakých endpointov a tie apky pristupujú k endpointom podľa toho, čo potrebujú. Ten server vybavuje voči tým ostatným serverom alebo službám, čo potrebuje a máte to striktne oddelené, technologicky nezávislé a všetko to krásne funguje. S RESTom sa určite budete hrať v rámci projektu na tomto predmete, pretože tam ten REST budete mať ako integrálnu súčasť vašej mobilnej aplikácie, takže sa s RESTom ešte v priebehu tohto semestra zoznámite o mnoho bližšie práve na vašich cvičeniach. Poslednú vec, ktorú si dnes prejdeme na prednáške, je WebSocket. To znamená, WebSocket je ako keby, nechcem povedať, že rozšírenie HTTP, pretože to nie je rozšírenie HTTP, je to skôr taká akože nejaká ďalšia možnosť, ktorú môžete používať pri webových službách. Je to totižto komunikačný protokol, ktorý podporuje full duplex nad TCP. To znamená, že vy nemusíte poslať požiadavku a čakať na odpoveď a poslať znova požiadavku a čakať na odpoveď, ale viete ako keby otvoriť tunel, viete otvoriť spojenie a následne obidve strany asynchrónne do toho tunela vedia tlačiť údaje vtedy, kedy potrebujú. Štandardizované to bolo v roku 2011, to znamená o mnoho neskôr ako HTTP, je to štandardizované v RFC dokumente 6455. A podstatné je povedať si, že WebSocket nie je HTTP. To znamená, nie je to protokol, ktorý by bol nejakým rozšírením HTTP protokolu. A nie je to protokol, ktorý beží nad HTTP. Je to niečo, čo beží vedľa HTTP, nezávisle od HTTP, aj keď spojenie sa nastavuje cez HTTP. To si ukážeme. Hej. Ale zoberte si z toho, prosím vás, naozaj to, že WebSocket nie je HTTP a WebSocket nebeží nad HTTP. Napriek tomu, využíva rovnaké porty ako HTTP a HTTPS, čiže 80 na nešifrované spojenia, 443 na šifrované spojenia. A WebSocket Handshake využíva HTTP upgrade správu. Toto je vymyslené na zaručenie kompatibility. Ukážeme si, že ako to funguje. WebSocket je dneska podporovaný všetkými hlavnými prehliadačmi. Podporuje ho dokonca aj Microsoft Edge,
a podporuje ho aj Microsoft Internet Explorer, ak ešte niekde existuje. Takže nemusíte sa báť tie websockety používať, websockety vám budú bežať asi úplne všade. Na rozdiel od HTTP-čka a HTTPS-ka je teda tá komunikácia obojstranná bez nejakých dvojíc, že request, response a tak ďalej. Opäť, ako som povedal, máme šifrované WebSocket Secure a máme nešifrovaný WebSocket protokol. Nadviazanie toho spojenia prebieha cez HTTP-čko. Ukážeme si, že ako to funguje. Vy pošlete nejakú požiadavku na webový server, kedy mu poviete, že chcem ísť na /chat, na server example.com a chcem to upgradenúť na WebSocket. To znamená, že do hlavičky vy ako klient poviete v HTTP hlavičke, že ja nechcem komunikovať cez HTTPčko, ja chcem komunikovať cez WebSocket a dáte tu nejaké kľúče a nejaké ďalšie informácie k tomu WebSocketu. Server, ak to dovoluje, tak vám oznámi HTTP správou 101, všimnite si, že dočasná správa alebo nejaká akože informačná správa, že OK, prehadzujeme protokoly, upgradujem ťa na WebSocket. V tom momente sa ukončí HTTP spojenie, to znamená, už ďalej sa nekomunikuje prostredníctvom HTTPčka, ale komunikuje sa priamo prostredníctvom WebSocketu. A to HTTPčko na nadviazanie sa tu využíva na to, že vy takýmto spôsobom viete, ako keby sa bezpečnou cestou webového servera opýtať, že či ten WebSocket môžete použiť. A on vám buď HTTPčkom povie, že nie, nemôžete, budeme sa baviť cez staré klasické HTTPčko, alebo vám povie, že áno, ja ti tu viem upgradenúť to spojenie na WebSocket a budeme sa rozprávať cez WebSockety. No a keď hovorím, že je to full duplex, tak vy už potom vlastne vo vašom zdrojovom kóde ako keby tie dáta posielate vtedy, keď ich potrebujete posielať. To znamená, že tuto je ukážka nejakého kódu, ktorý hovorí, že pošlete WebSocketom dáta v prípade, že niekto submitne formulár. To znamená, že máme nejakú onSubmit funkciu vo formulári, kde máme do premenej message si dáme nejaké dáta z textového pola, to znamená, že message field value si vložíme do správy var message. A v prípade, že my máme otvorený WebSocket, že už ten WebSocket bol nadviazaný, to spojenie bolo nadviazané, tak vy poviete, že socket send message. A to je celé. V tomto momente do WebSocketu natlačíte údaje, ktoré tam potrebujete poslať a v tom momente sú doručené alebo teda odoslané na doručenie tej druhej strane. A keď chcete. A toto isté vie urobiť server. To znamená, že vy keď máte otvorený WebSocket a on vám chce poslať nejaké dáta, on nemusí čakať na to, kedy si ich vypýtate více za HTTPčko. On vám ich pošle vtedy, keď vám ich chce poslať. Takisto na druhej strane, keď chcete prijímať, tak vy máte nejakú funkciu, ktorá počúva na tom sockete, to znamená, že socket on message. A vy si v princípe, keď príde niečo, tá funkcia sa zavolá v momente, keď vám do toho WebSocketu niečo príde, vy si z event data vyťahnete tie dáta do nejakej premennej message a vypíšete ich do nejakého HTML-ka, že takáto správa ti práve prišla cez WebSocket. Čiže tá práca s tými WebSocketmi je v skutočnosti veľmi jednoduchá, máte na to knižnice, to znamená v každom programovacom jazyku, v každom prostredí, ktoré by ste dneska mohli používať na vývoj nejakých webových služieb, určite nájdete knižnicu, ktorá podporuje WebSockety, čiže nemusíte sa s tým trápiť, že by ste si to vy nejakým spôsobom vyvíjali od píky. Toľko k WebSocketom, tým pádom toľko k dnešnej prednáške. Akékoľvek otázky, ktoré budete k tejto prednáške mať, si s vami rád prejdem aj na začiatku budúcej prednášky. Tým, ktorí túto prednášku si pustia niekedy neskôr zo záznamu na YouTube, tak tiež prajem príjemný zvyšok dňa. Na vás ostatných sa teším na ďalšej prednáške, kde sa už teda stretneme priamo na Google Meete a budete mi do tej prednášky môcť priamo vstupovať. Z mojej strany k tejto prednáške je to za dnešok všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám všetkým príjemný deň. Dovidenia, do počutia.